Ahojte, ja som Ďuri a toto je Bitcoin sféra. Dnes preberieme zaujímavú tému, či je možné žiť iba z Bitcoinu. Pozrieme sa na viacero možností, ako napríklad trading, čiže obchodovanie na burze. Taktiež preberieme odpredaj časti pozície, ak sme v profite, a tretiu možnosť, použitie Bitcoinu ako kolaterálu, teda zábezpeky na pôžičku. Spomeniem niektoré dôležité body, na čo si treba dať pozor, aké sú rizika, aké môžu byť pozitíva pri jednotlivých možnostiach. Poďme hneď na to. Obchodovanie je jednou z rozšírených možností, ako sa niektorí snažia profitovať z Bitcoinu. Budem teraz hovoriť o dennom alebo o krátkodobom obchodovaní s pozíciou za účelom profitu. Totiž volatilita Bitcoinu je priam takým magnetom pre skúsených obchodníkov a profesionálnych traderov a žiaľ aj pre neskúsených laikov. Keď sa pozrieme na graf, mnohých to zvádza k takej jednoduchej predstave nakúpiť nižšie a odpredám vyššie. V živote neexistujú garancie, ale krátkodobé obchodovanie je jedna z vecí, kde s veľkou pravdepodobnosťou prídete o peniaze. Mnohí si to neuvedomujú, ale väčšina nevie správne manažovať risk. Ak nemáte dlhoročné skúsenosti v tradingu, je tento boj vopred prehratý. Môžete mať samozrejme párkrát úspech, úspechy majú aj gamblery sem tam, no príde situácia, že to neustojíte a dostanete sa s pozíciou do straty. Jednoducho stojíte proti armáde vytunovaných botov, veľkým chlapcom, ktorí majú dlhoročné skúsenosti. Roky pracovali ako portfólio manažéri vo veľkých inštitúciách a tí naozaj vedia, čo robia a získajú to, čo vy stratíte, váš Bitcoin. Argument proti krátkodobému tradingu je, a čísla to potvrdzujú, že dokonca aj skúseného tradera častokrát porazí v dlhodobom horizonte jednoduchá stratégia. Neobchodovať s pozíciou a dlhodobo ju držať. Prekonáte tým ziskovosť mnohých traderov. Môžete mi kľudne napísať do komentárov, aké máte skúsenosti vy, poprípade aký máte názor alebo podnet. Poďme na ďalšiu možnosť a to je odpredaj časti pozície po niekoľkých rokoch, povedzme časový horizont 3 až 7 rokov. Čiže je to takou ďalšou možnosťou, ako žiť z Bitcoinu, proste odpredáte Bitcoin pri vyšších úrovniach. Ak sa Bitcoin výrazne zhodnotí a vy ste spokojní s profitom, potom je pre mnohých odpredaj časti pozície taká prirodzená voľba. Je to aj jeden z takých najpoužívanejších spôsobov, ako získať kapitál. Povedzme, kúpili ste si jeden Bitcoin za $60,000 a cena stupne povedzme na $250,000, je úplne legitímne odpredať časť svojej pozície, upraviť svoje portfólio alebo použiť tieto prostriedky na začanie podnikania alebo čokoľvek, čo máte v pláne. Čiže v tom by som nejaký problém nevidel. Avšak za podmienky, a to zdôrazňujem, že ste úplne stotožnení s tým, že časť Bitcoinu, ktorú ste odpredali, už nikdy nezískate späť. Ak však odpredáte značnú časť svojho Bitcoinu a rátate s tým, že získate kapitál, potom použijete na nižšie nákupy, môžem vám takmer istoto povedať, že realita bude odlišná. Ak vstúpia do Bitcoinu naozaj silní hráči, štáty alebo centrálne banky, na niektoré úrovne budeme len nostalgicky spomínať. Veľa ľudí si prešlo touto skúsenosťou, odpredali veľkú pozíciu Bitcoinu a ocitli sa vo veľmi nepríjemnej situácii. Skutočne nie je veľmi príjemné, keď vidíte, že vlak, v ktorom ste mali sedieť, nenávratne odchádza a vy ste zablokovaní na stanici. Toto je scenár, ktorý sa periodicky opakuje. Moje odporúčanie je naozaj nikdy nepredávajte celú pozíciu s plánom, že budete nakupovať nižšie a získate tým viac Bitcoinu. Takže poďme si to zhrnúť. Výhody odpredaja sú okamžitý prístup k kapitálu, zisk z odpredaja, rebalancovanie portfólia, znížite tak tlak pozície, ak cítite, že ste boli príliš exponovaní. Nevýhody, vznikne vám daňová povinnosť, znížite svoju pozíciu v Bitcoine a ešte dôležitý bod, Bitcoin sa už vôbec nemusí dostať na úrovne, kde ste ho predali. Poďme sa pozrieť na tretiu možnosť a tá je celkom zaujímavá a to je použiť Bitcoin ako kolaterál, čiže zábezpeku za účelom získania kapitálu. Ak začínate rozmýšľať, ako získať kapitál bez toho, aby ste Bitcoin predali, znamená to, že
začínate chápať, aký je Bitcoin výnimočný a vzácny. Ste proste nastavení tak, že svoj Bitcoin nechcete predať, váš cieľ je totiž úplne opačný, chcete ho akumulovať. Nepredávať svoje aktíva je koncept, ktorý už existuje 10 ročia. Využívajú ho generácie bohatých ľudí. Podstata tohto konceptu spočíva v minimalizovaní daňovej povinnosti, zhromažďovať aktíva, ktoré časom naberajú na hodnote, napríklad nehnuteľnosti, nebytové priestory, komerčné budovy, akcie, umelecké diela, futbalové kluby a podobne. Sú to aktíva, ktoré v dlhodobom horizonte nesmierne zhodnocujú. Následne tieto aktíva títo ľudia používajú ako kolaterál, čiže zábezpeku na získanie kapitálu. Takto sú generácie zámožných ľudí schopní financovať svoju spotrebu, projekty a možno ďalšie zaujímavé investície. A jednoducho tlačia tento dlh pred sebou a žijú na kredit bez povinnosti platiť dane, čiže im nevzniká daňová povinnosť. Tento podobný princíp môžeme aplikovať na Bitcoin. Požičky, kde Bitcoin slúži ako zábezpeka, tu existuje niekoľko rokov. Napríklad MakerDAO, Avalanche, Aave, HODL a z tých najväčších možno Unchained Capital a iní. No predtým, ako začnete premýšľať o možnosti použiť Bitcoin ako zábezpeku, musím zdôrazniť niekoľko dôležitých vecí. Trh s bitcoinovými použičkami predstavuje isté riziko. A aký je dôvod? História bitcoinových použičiek pre mnohých ľudí naozaj nedopadla dobre. Firmy ako BlockFi, Celsius, Gemini Earn niekoľko rokov fungovali na kryptomenovom trhu ako hráči, ktorí ponúkali kryptopoužičky. Veľmi radi vám požičali peniaze, ak ste založili svoj Bitcoin. Pokiaľ bull market bol stále v hre, všetko fungovalo v poriadku. No jedného dňa sa to veľmi škaredo pokazilo. Tieto firmy totiž používali váš Bitcoin na ďalšie pôžičky, kde dostávali vyšší výnos. Keď rastúci trend skončil, pomaly sa začali objavovať prvé problémy, pamätám sa na to úplne presne, že stačilo veľmi málo, niekto tweetol na platforme X, že sú isté problémy, do pár dní sa všetko zosypalo, ľudia prišli o svoj Bitcoin. Čo chcem týmto povedať, že neverte nikomu, naozaj nikomu so svojím Bitcoinom. Príliš veľa ľudí prišlo o značné množstvo Bitcoinu, určite nechcete patriť do tohto klubu. V súčasnosti teda trh s pôžičkami nie je pre spotrebiteľa príliš bezpečný, ale ak potrebujete pôžičku alebo čiastočne pokryť svoju spotrebu alebo žiť z Bitcoinu, tie možnosti tu máme. Čo je ale povzbudivé, že tento trh určite zažije veľký rozkvet. Veľký milník bude schválenie ETF. Ak vznikne ETF na Bitcoin, investori jednoducho budú mať možnosť použiť svoj Bitcoin ako veľmi bezpečný kolaterál. ETF je princíp, ktorý funguje desiatky rokov, je veľmi prísne regulovaný. Dostanú ho naozaj len firmy, ktoré budú spĺňať tie najprísnejšie kritériá, aby spotrebitelia boli čo najviac chránení. Dodávam, že nikdy by som neodporúčal dávať do zábezpeky väčšiu časť svojho portfólia s Bitcoinom. To je čistý nezmysel, je to hazard podľa mňa. Aj keď riziko bude výrazne nižšie pri tých najväčších hráčoch, ako napríklad BlackRock, vždy sa môže niečo pokaziť. Stále tu máme rizika, môže prísť napríklad likvidácii pozície, ak cena dramaticky klesne, zmení sa politický systém napríklad, alebo príde nariadenie, že Bitcoin sa konfiškuje, vyplatia vám za to ekvivalent vo fiat mene a podobne. Toto sa vlastne stalo v 30. rokoch so zlatom v Spojených štátoch a jednalo sa o Executive Order 6102. Treba naozaj počítať aj s takouto možnosťou. Niektorí bitcoinery by možno so mnou nesúhlasili dávať svoj bitcoin ako zábezpeku veľkým inštitúciám, no ja osobne väčšie riziko vnímam s tými neregulovanými subjektmi. V roku 2024 príde do Európy MiCA a zase to bude posun, ako použiť svoj Bitcoin na získanie kapitálu. Máme tu ešte jednu možnosť a to sú požičky priamo nad Bitcoinovým blockchainom, kde tretia strana nevlastní kľúče k vašemu Bitcoinu. Je to open source, je to súbor naprogramovaných pravidiel, ktoré sa automaticky spúšťajú, keď nastanú dopred definované udalosti. Robia to niektoré zahraničné firmy, už spomínané, myslím si, že Unchained Capital,
Taktiež, čo je zaujímavé, vznikol český projekt Firefish, nedávno bol o tom stream na Bitcoinovom kanále s Kicomom, pozval si tam človeka z Firefish, volá sa Pôžičky proti Bitcoinu. Ak by ste chceli mať predstavu, ako toto asi funguje, link dám dole pod video. Poďme sa teraz pozrieť na tie výhody. Veľká výhoda pri pôžičkách so zábezpekou Bitcoinu je, že vám nevzniká daňová povinnosť a ostane vám vzácne aktívum. Veľká výhoda je taktiež, že síce platíte úrok z pôžičky, no je to skoro vždy výhodnejšie ako vzniknutá daňová povinnosť v prípade, že predávate svoj Bitcoin. A najdôležitejšia výhoda je, že nepredáte svoj vzácny Bitcoin. Medzi nevýhody patrí, že tento trh nie je dostatočne rozvinutý. Nemáme tu prítomných tých najväčších hráčov, väčšia konkurencia hrá vždy prospech spotrebiteľa, zatiaľ ju tu nemáme. Poďme si to teda zhrnúť. Je teda možné žiť iba z Bitcoinu? Moja odpoveď by znela áno. Máme momentálne nástroje, ktoré toto umožňujú. Každá zo spomenutých možností môže byť pre niekoho cesta, ako fungovať len na Bitcoine. Myslím si však, že momentálne je lepšie počkať, mať stály finančný príjem, prácu alebo podnikanie, ktoré vás náplňa, a nie spoliehať sa na nejaký výrazný vzrast ceny Bitcoinu. Ten čas, keď sa bude dať pohodlne a s nízkym rizikom žiť z Bitcoinu, určite príde. Len treba byť trochu trpezlivý. Za ten čas, povedzme 2 až 7 rokov, sa Bitcoin môže aj výrazne zhodnotiť a na získanie pôžičky alebo odpredaj nám bude stačiť naozaj veľmi malá časť nášho portfólia. Som si istý, že tohto sa určite dočkáme. No a to je z dnešného dielu asi všetko. Ďakujem vám za pozornosť, nech sa vám darí. Ahojte.